Ahojte. Čauko. Nedeľa ako vyšitá. V prvom rade vám ukážem, čo robí ňufino. Nazdar. Čau. Myslím si, že dámy mi dajú zapravdu, že maj býva veľmi komplikovaný. Minulý rok nebol. Minulý rok bol ešte komplikovanejší, lebo sme tu boli spolu zatvorení. Všetko nám zobrali, každé športové podujatie minulý rok. Nie, tento rok si to vynahradíme. Dobre! Najprv hokej, potom futbalové euro a potom sú ešte olympijské hry. Výborne. Čo viac si môže manželka prijať? Čo viac? Lúbka nám pripravila perné ráno, pretože rozbila pohár. A možno to nebola ona. A kto? Sa rozkotulala, padla. Jasné. Ale asi to bola ona. Áno, a ešte k tomu všetkému, áno, máme prvú bielú pupavku na zahrade, a ešte k tomu všetkému, v máji máme Mordor. Neviem, však to je už hraničí. To už hraničí s nejakou konšpiráciou. Ukážem, jak mám už... A tuto stelinka, to vám hlavne ideme ukázať, už tu má zase dielničky hneď z rána, lebo včera, ako sme kreslili náladky, tak ona urobila také akože šatičky, tieto dvoje, tie už sú suché, a povedal, že to sú šatičky pre... Pre Barbínku a tie budú pre babetko. Dobre, ale že koho sú to šatičky? Rampunzeli. A tieto druhé modré? Cinderely. Cinderely. Čiže Rapunzelkine a Popoluškine. No a dostali sme nápad, že by sme teda mohli urobiť aj ostatné šatičky ostatných princezien. Takže máme tu už Belu, máme tu Arielku, máme tu Tianu, máme tu Mulan. A teraz aktuálne robíš? Pozri tu. Koho? Rúžu. Rúžu, dobre. Ja len preto, lebo ty keď sa otočíš, tak není počuť, čo si povedala, vieš? Rúža. Už som to počula, dobre. No a teda potom to nalepíme na veľký výkres a bude k tomu domalovávať hlavičky, vlásky, končatiny. Teli, ukáž, čo ty si vytvorila, akú nádheru. A kto to je? Baba Marta. To je Baba Marta. Toto? Toto je Bobenko? Jej. Pozrite, toto vytvorila naša trojročná dcera. A hovorím vám, úplne sama. Dokonca aj hviezdičky si sama vyrezala s týmto vyrezávačom. Ups, mne to nejde. Takto. A to má... Tak je voľný telefón. Bobo? Máme pečené, zapečené kuracie prsia. Tomu broskyňový kompot, ktorý milujem. A to je taký trošku nepodarený pokus o bulgur. Viete, že ja som špecialista na bulgur, ale dneska sa mi teda proste nejako nepodarilo. A toto tu, to je náš popísaný stôl, lebo Steli má teraz obdobie, že jednoducho... Ako povedal náš murár, alebo teda človek, ktorý nám tu robil dom, kašlite na to, to je jedno, deti aj tak všetko poničia. No tak to je teraz jej obdobie. Kuk. Toto ste si zabudli v aute. No a Stelinka, ty si stratila Elziku. Kde je Elzika? Neviem. To je teraz univerzálna odpoveď na všetko. Neviem. Čaute. Ahoj. Ja som chcela ukázať, že... Ty ukáž hlavu. No, tak to je krásne. Čo tam mám? Čak chrastu jak ďas. Toto si neviem brať do roboty potom. No mohol si. Alebo zoberiem si to? Tatinko si to zoberie. My si nafúkame iný, dobre? Ďakujem. Čaute. Papa, Steli. Čauko, ahoj, ideme. Čau. Môžem ukázať pajdulákov? Tak prosím vás, tento pajdulák, to je Baba Marta a tohoto urobila Stelinka úplne sama. Ale že úplne sama. Ja som jej iba podala ten rezač na tieto hviezdičky a niekde, kde jej to odstávalo, že sa to úplne dobre neprilepilo, tak som jej to takto zatlačila. Ale inak to urobila úplne sama. Špeciálne musím upriamiť pozornosť na topánky, ktoré sú úplne eňoňuňo. A toto je Stelinka?
Áno, to som ja. A to je Stelinka a to robila Stelinka s tatinom. Gati robila sama, aj toto robila sama, ale s hlavičkou tuto jej trošku pomáhal táto. Stela, 3 roky. Pozrite na tú krásu. Tradícia. Áno. My sme trošku na prechádzke, zastavili sme sa pri tomto strome, lebo je nádherne obrastený machom a je to fantastické sa toho dotýkať. Ešte je taký krásne napitý teraz, potom ako pršalo. Tu je pán Chrobák, dobrý deň, nechceme vás zrušiť, ale je to veľmi príjemné sa toho dotýkať. No. Ja viem, že niektorým ľuďom príde mach taký akože čudný, taký až by som povedala si, že nechutný, ale podľa mňa je to úžasná, fascinujúca rastlinka. Tento tu teraz tak chabo drží trošku. Keď sa toho dotýkate, tak nesmierna energia z toho ide a je to hrozne príjemné. Ukážem vám magic. Poďte tu. Už to vidíš? No. Nevidíš? Pozri! Už sú tu? Pozri, už narastli. Teraz sme sa o tom bavili, že budú tu zase biele ružičky a pozrite, oni už sú. To je nádhera. A ja by som chcela k nám nejaké rúže. Takéto divoké. To by sa mi páčilo. No, to je radosti. Najlepšie investované peniaze do gumákov. Ale asi budeme potrebovať vyššie, že? Lebo trošku zatekajú. Keď moc skáče Stelinka, tak vtedy moc jej tam natečie dnu. Tak viete, čo toto je nonsens? Tak všetky moje paradajky, aj papriky, aj cukiny, úplne zdochli, tak som ich sem vyhodila do kompostu a pozrite, ono si to tu normálne začalo žiť svojim vlastným životom v tom komposte. Zase ďalší dôkaz toho, že keď sa na to človek vyprdne, tak si to ide proste svojim životom a ako náhle sa o to moc staráte a moc to chcete, tak vtedy to vôbec nefunguje. Špinavé? To nevadí, umieme. Trošku si ich poobtieraj tuto do tejto hustej trávičky. Tak si ich poutieraj dole, vnútri, do tej trávičky. Tuto, do tejto. Pozri, tuto. Silno, silno. A pôjdeme ich umyť do vody. Ja som vám chcela povedať, že neviem, či si pamätáte, ako som umývala na začiatku sezóny tieto všetky formičky a opratovala som piesok. A keby som vedela, že budú takéto dažde a že sa všetko zase takto kvalitne zašpiní, tak by som sa na to asi úplne vyprdla.